Dobrý deň, volám sa Dominika Pisková a rada by som vám predstavila jednoizbový byt, ktorý sa nachádza v lokalite Lorinčík Háje, len 7 km od centra mesta Košice. Samotný byt je situovaný na prízemí a disponuje rozlohou 31 m2. K bytu prináleží parkovacie miesto, terasa, pivnica a výnimočnosťou pri tomto byte je predzáhradka o výmere 33 m2. Lokalita Lorinčík Háje je obklopená prírodou, v blízkosti lesov, rekreačných zón a športovísk. Súčasťou bude námestie s fontánou a obytnými zónami.